stretli sme sa tu vlastne už po tretí krát. Akcia je pod názvom Skuteršťuch. Skuteršťuch nás odvodený z toho, že sa jednalo prevažne o stretnutie skútrov, ale postupom rokov mnohí už svoje skútre povymieniali za iné typy motoriek, názov však ostal zachovaný. Je to vlastne medzinárodné stretnutie, nie zraz, stretnutie priaznivcov jednej stopy, prevažne česko-slovenskej zostavy. Všetci sa medzi sebou dobre poznáme, tešíme sa na tieto stretnutia, máme kopec nových zážitkov. Ja tu po pravej strane mám kolegu, ktorý vám povie za českú stranu a vlastne odvodenie od názvu Maxíci, ako vznikol a vlastne ako funguje. Maxíci vznikli vlastně jako moravská taková část skútru, vlastně, co jsme jezdívali spolu, vlastně partie se rozdělila a založili jsme si vlastně takové fórum nebo partiu Maxíku v roce 2008. No a postupně se na to přidávali další a další členové. Pak jsme oslovili vlastně Slovensko. No a od té doby vlastně jezdíme taková partie, vlastně, která je mezinárodní. Jezdíme i do zahraničí. No a tak různě vlastně poznáváme ty místa vlastně Československa. Dnešný program bol vlastne naplánovaný Gabčíkovská priehrada. Gabčíkovská priehrada z toho dôvodu, že väčšina z nás ju videla len z okolia a z cesty dovnútra. Ako samotnú prehliadku sme sa tam dostali málo ktorí. Dnes sme ju mali absolvovať, avšak pre nepriaznivý povodňový stav, ktorý bol vyhlásený na rieke Dunaj, bola táto prehliadka zrušená. Nám to však nevadí, pretože budeme ju absolvovať niekedy v budúcnosti a teraz doladíme nejaký náhradný program. Pokiaľ nám počasie bude priať, budeme na kúpalisku, spojíme nejaký výlet asi južnou stranou Komárno, možno Štúrovo, naspäť takú kratšiu trasu a Gabčíkovo teda necháme niekedy do budúcna. Všetci Maxíci majú nejakú prezývku. Jeden z našich motorkárov má prezývku Soptík a vlastne toto je jeho maskot. Asi chce byť požiarníkom. Samozrejme, Maxíci, aby sme mali aj označenie nejaké, máme z vlajky. Vlajky Maxíci slovenský, Maxíci český a na všetkých podujatiach, ktoré sa nám podarí spoločne zorganizovať, urobíme spoločnú fotku s vlajkou a s logom Maxíkov. Tady jsem poprvé, ale jinak jezdím už 8 let na srazi. Tady je super parta, super lidi. Krásný koupaliště, bezvadný, ubytování, ze vším všudy, spokojenost, maximální. Já jsem tady podruhý a jako moc se sem rád vracím, protože u nás na Vysočině, jak si to teplo nám chybí, tak tady v této nadmořské výšce je to pro nás takový spíš exotický kraj, takže se sem rádi vracíme. Ten první sraz byl snad úplně nejbáječnější. Bylo tady krásné počasí, bylo nás tady je pravda jenom pár lidí. A co bylo teda taková malinká chybička, že jsme vám tady vypili bar. V podstatě pak nebylo co pít, že ke konci. Ale jinak super, krásné.